Kid just holding on to the ball. Now starts to set up a play. Kid looking, lobs it to Chandler, stolen by Cousins. Here comes Thomas. Thomas back to Cousins, into Thomas, puts it up. Banker won't go. Cousins tips it out. 7 seconds remaining. Thomas on the drive, leans it out, right corner to Salmons. Salmons up top. Johnson puts it up. Oh, he puts it in at the buzzer! At the buzzer! And breaks the Knicks' hearts here in Sacramento. Kings win it. Keď všetko stráca zmysel, ja sám triezm mysel, je mi signál od srdca, obsah mozgu, mysel. Za dverami trúce, nepočítavam a strácam signál. Ak je tu niekto, kto sa vo mne vyzná, prosím, nech sa okamžite prizná. Nie, zas to hovorím len izbám. Cítim sa ako mŕtvy a nepochovaný, alebo ako lúzer a nepochopený, alebo ako Majka, tá čo spadla z obratkov, inokedy ako Majka, polovraj Slovákov. Daj mi pokoj, nechcem vidieť dvakrát za minútu refresh, chcem vidieť like. Byť oklamaný, že som naj, som v tvojich rukách, tak sa so mnou hraj. Oh, this is deadly. This is a block party. He got there with it. The last couple of games it's been Woodward High School fighting underneath. Again, Howard was there. Henderson trying to tackle. Oh, he throws it down. Končím veriť, že zem je gulatá. Tá stvina skoro nemá toľko ostrých rán. Nikdy by som nepovedal, až kým som sa neporezal. Chcem veriť tomu, že Boh sa nepozeral. Hokej má toho veľa a nemá čas. Nejaký má, tak nestráca. Takže robíme, čo chceme, hlavne vďaka Bohu. Vlastné rozhodnutia, lebo vlastný rozum. Osud neexistuje, a kto ho potrebuje definovať. Dajme synonymá. Inside the Bellinelli. Fires a shot. Oh, Bellinelli puts it in with 3 points. Nárok. Spadol mi kameň zo srdca, bohužiaľ na nohu. A to, že spadol práve tam nebolo vôbec na bohu. Teraz je to na vás, zoberte si ma na špacír. Sám proti všetkým, váš kacír. Váš samotár. Samotár, samotár. Sám sa namotám, potom zamotám, potom zas som. And oh, Jalen Smith throws it down on a quick shortest. Alley-oop pass should everyone. Vtedy, keď ti prídem ako autista, vtedy, keď si vravíš, ten sa zbláznil do čista, vtedy, keď ti pripodám, že sa hrám na Krista, práve vtedy sa vo mne budí hudobný artista. Zahubený do seba, zalúbený do seba, odhájam svojich dlhoročných ľudí od seba. Ešte predtým, jak ich všetkých odplaším, pošlem vám ostatným túto stravu vo flaši. Marion, Carter lost the ball. Sean's got it. Collison at the buzzer. Good! But was he above the arc? Counted he was. It was a 3 and we should be. And Carlson sort of half-heartedly threw it up there, and he was like, he looked like he was dejected, knowing, oh, this is not going to end on a break. Gotta get the loss in much quicker. He's the extraterrestrial. That was thrown down. This would be a technical on McGee for hanging on the rim. I think the Lakers were going to pull out his skin. Je skvelá, aj keď nevie, že máme míra svoj prst, taká rázna až ma chytila a do srdca ma hodla. Nazývam ju polovičkou, keď sa pýtajú ma stokrát, vždy len ona prinúti ma dať jej svetlo tieň a kontrast. Obraz, ktorý ukáže ti dušu tvoju obzvlášť, keď ťa osočujú, hanobia a na krku máš povraz. Je len jedna, ktorá pod slnkom vždy vytvorí mi oblak, preto nemodlím sa k Bohu, moja hudba, moja modla. Ona vkradla sa mi do sna, povedala, že ma pozná, bola krásna, ja oznámil som jej, nech mi odovzdá. A kúsok toho na dlani, že do oka hneď padla mi, tak naznačil som slovami, že chcem byť s ňou aj s barvami. Dlhé roky potrvá, kým ochladne ten plameň. Viem, že láska na prvý pohľad je krásna, aj keď klame. Neviem, čo videla vo mne, neverím tomu, že talent. Tak sme spojili to puto, ona zvuk a ja a prameň. On the back iron, Zipper's got a rebound. Here's Matt
som taký slepý, lebo poznal som len svety dva. Ukázala svet mi, ktorý spája ich jak lepidla. Slepý, čo sa hodí k sebe, nehodiace prehrízla. Peniaze sú v tomto svete, preto iba kvety zla. Naučí ťa pochopiť ten tvoj svet a ten môj tiež. Sprevádza ťa životom je všade, kam sa pozrieš. Vie pohľadiť dušu a vie podať ako roj včiel. Existuje na východ od Slovenska až do Čiech. Ukáže ti viac krás, poteší jak aplauz. Rozosmeje na schvál, vtipom ako Jan Kraus. Hovoria mu dar bohov, nemiel si ho s Pandorou. V rukách dobrých autorov ťa zohreje jak alkohol. Priblíži ti históriu lepšie ako ktokoľvek. Emócie uviaznité, ako by si stopol vek. Vietor máš ideálny, ako dobře zmení smer. Umenie je večné, lebo umenie je veľký svet. How to post videos to Facebook. Oh my goodness, Ty's This is my poster machine right here, ladies and gentlemen. And look at Mr. Tolliver, www.myface.com. And here's the poster right here. Mr. Tolliver, welcome to Ty's Gibson's poster. You've just been posterized. 68%. Whoa! DeVon Kirkland. That might be a little bit of an overreaction on the part of the official. .com. Courtney Kirkland, the official, gives the ball up to Chris Humphries. Free throw coming, but wait. Oh, denied! sixth man off the bench. Violation. The one thing about it is Humphries has to learn to put that ball on the floor when an official is coming at him. They can do a catch and shoot, and it goes. Oh, he did it! J.R. Smith. The mistake PJ Tucker made was that he saw he was running toward the corner. He should have jumped on that outside hand right away. Did not do it. Doesn't matter how good the defense is, I told you. Tretí svet, tretí svet.